Dobrý deň. V tomto návode si prejdeme konfigurácie, konkrétne podrobnosti o účastníkovi a vašom laboratóriu. Ak chcete toto menu nájsť, prejdite do ľavého horného rohu obrazovky a kliknite na ikonu Nastavenia a následne na ikonu Účastník. Tu nájdete údaje o vašom laboratóriu, ako je ID účastníka, názov laboratória, telefónne číslo a adresné údaje. Ak chcete tieto údaje zmeniť alebo upraviť, prejdite do pravého horného rohu a kliknite na ikonu ceruzky. Po kliknutí sa všetky polia stanú editovateľnými a môžete jednoducho upraviť údaje podľa potreby. Po úprave kliknite na tlačidlo Uložiť a zmeny sa uložia. Nižšie na stránke nájdete všetky programy, do ktorých je vaše laboratórium zaregistrované. Zobrazí sa názov programu, zodpovedná osoba za daný program a hlavná kontaktná osoba. Kliknutím na ikonu ceruzky môžete zmeniť vedúceho oddelenia alebo hlavnú kontaktnú osobu spojenú s programom. Následne kliknite znova na tlačidlo Uložiť. Kliknutím na šípku vľavo od názvu programu sa zobrazí auditová stopa pre daný program. Zobrazí sa katalógové číslo, maximálny počet analytov, počiatočná vzorka, posledná vzorka cyklu a dátum aktualizovania. Ak chcete zistiť, koľko používateľov má prístup k určitému programu vo vašom laboratóriu, kliknite na kartu používateľa. Zobrazí sa zoznam používateľov vo vašom laboratóriu, ktorí majú prístup k tomuto programu. Ďakujem za pozornosť.